Čauko, čauko, tu je Jacob u ďalšieho videa, u adventného kalendára s pesničkou Tichá noc, áno zasa, ako vidíte, teda počujete. A ideme tomu vyškrtať. Na budúce už bude iná pesnička, prisahám. 4. december. A dneska to lagujem. Už ideme k veľkému. A to som označil preto veľkým, lebo to je ako po pitkách. No, OK, a teraz pracujem na jednom projekte na mobile. Ale to už je moja vec, takže sa uvidíme v ďalšieho dielu, takže čaute.